No ahojte zetoráci, zdravím vás pri ďalšom videu. Takže môžeme si ukázať, ako sme postúpili ďalej. Pri poslednom videu sme mali nahodené blatníky, teda už postriekaný. No a teda som spomínal, že čo nás čaká ďalej, takže môžeme si ukázať na blatníkoch, už máme nahodené aj tieto okraje na jednej, na druhej strane. No medzi tie blatníky sme dali aj takú samolepiacu penu. Nech to nie je kov na kov, takže to máme hotové na jednej, na druhej strane. No a teda od blatníkov sme sa posunuli ďalej teda sem. Nás čakalo nahodiť skrinu na batériu. To sme nahodili, plus teda sedačka. No, sedačka nám dala teda trošku zabrať, trošku roboty času sme pri nej strávili, lebo to bolo pozvárané všelijako dokopy. Samozrejme, keď sa čosi odtrhlo počas používania traktora, zváračka, zavariť, hotovo, vybavené, ide sa ďalej. Takže sme to museli všetko porozbrusovať, lebo to vôbec nepérovalo. Kolíky povyrážať odtiaľ, to tiež bola maturita. No a teda dali sme aj nové pružiny. Takže sedačka je poskladaná, na novo premazaná, tak ako by mala byť, takže pekne nám péruje. Je to tak, ako to má byť. No a teda ďalej, čo sme robili, je tento, neviem ako by som to nazval, či držiak alebo vodítko páky hydrauliky. To bola len táto časť zachovaná z toho, takže som to musel som to podorábať, aby to bolo tak, ako to má byť, plus teda tu som takéto válčeky medzi toto urobil na sústruhu hliníkové, aby sa to vlastne posunulo ďalej od tejto skrine, kde je to našrobované, aby to bolo v strede tejto páky hydrauliky, čiže takto sú to vlastne tri polohy. Takže to máme tiež hotové. No a čo sa týka ešte tu na vzadu, sme teda prerobili, lebo táto skrina elektriky na príves bola tuto na blatníku našrobovaná. Samozrejme by to tu zavadzalo hydraulike, čiže to tam predchádzajúci majiteľ dobre nevyriešil, tak sme to prerobili, dali sme to sem. Tu nám to nemá čomu zavádzať, takže máme tu aj novú zástrčku, máme to spravené, keby náhodou sa elektrika používala na príves. Takže teda nahodili sme na novo dozadu na blatníky lampy, pozapájali elektriku. Všetko máme preskúšané, všetko nám funguje. No a ďalej sme namontovali sme sem záves. Takže plus teda toto tažné sme takto spravili sem. No a tu na vzadu by to asi aj bolo. Plus tuto sme dali takto pružinu, aby nám rámená nelietali počas jazdy do kolies. Nemám to rád, keď to na traktoroch búcha tady do gum. Takže sa to dá takto jednoducho vymysleť. Nájdu sa dobré pružinky a je to vybavené. No a takže toto by sme mali. A čo sme ešte robili? Ešte som tu vymyslel, no. Urobil som takúto stupačku, lebo túto chýbalo, nastupovali sme všelijako zozadu. Je to trošku také nepohodlné, však dobre, dá sa aj z druhej strany cez nádrž k obchľudy chodiť cez vzduchovú, ale tak tiež to není, si myslím, komfortné. A teraz teda máme tu spravené takéto šlapátko. Je to tak podľa originálu som sa snažil to spraviť. No a takže to máme tiež hotové. Len teda mám to ešte čerstvo nastriekané, nechcem nejak, potom by som mu aj ukázal, nechcem na to ešte stúpať, takže, ale predtým to bolo namontované, je to vyskúšané, krásne sa pohodlne dá tady výjsť do traktoríka, takže tí, čo to tam originál vymysleli, tak
rozmýšľali pri tom, akože je to dobré. No a čo sme ešte teda ďalej robili? No, máme tuto vymenenú zátku na chladič, lebo tá pôvodná bola taká, že bola utopená v tej maske a teda bolo to také, jak sa povie, že nepekné. No a takže to k tomu. A ešte teda, čo som prerobil, je náručnú brzdu. Náručnú brzdu toto ťahlo. To tu bola len taká zohnutá závitovka. Predchádzajúci majiteľ to tak narýchlo asi urobil, ako čo našiel doma, tak to dal. Tak, ale ja už som to urobil pekne z nereze. Takže aj to máme spravené. Pekne nám to funguje. Zatiahneme ručnú, povolíme ručnú. Takže nech to už vyzerá tak, ako má. No a takže takto sme postúpili, pokročili. A čo nás teda ešte čaká, a už snad príde to vytúžené finále, že teda sa traktorík schová potom do druhej garáže a posunieme sa teda na ten náš ďalší stroj, slúbený. Ale teda ešte pred tým samotným finále nás čakajú kolesá. No teda treba zhodiť kolesá dole, traktorík dáme tuto v garáži na penky, dáme dole kolesá, očistíme disky, pôjdu takisto do farby a teda podarilo sa nám zohnať aj závažie originál Ačkové. Takže to takisto treba očistiť, nastriekať a tým pádom už dúfam, že budeme mať to naše vytúžené finále. Takže budeme pokračovať ďalej. Takže ak sa vám naše videjka ľúbia, tak dajte like, dajte odber. No a všetkých vás zdravím, prajem ešte pekný deň, majte sa, ahojte.